No jedine ten športový dom tuto na Hodruši by sa mohol trošku zrekonštruovať. Je to už také, také postaršie, také schátralé. Možno do budúcna. Športový dom ako budova je stále v posudzovaní na ministerstve hospodárstva, takže čakáme na výsledok projektu. Momentálne sa tam opravili chodníky, tanečný parket a sociálne zariadenia. Na sociálne zariadenia sme dostali finančnú podporu zo Slovenského fotbalového zväzu, takže tie sú už vlastne vynovené, opravené, skultúrnené, takže je to v takomto stave. Momentálne, ako som už povedal, sa dorábajú chodníky, ktoré sú už tiež vynovené. Chceli sme to čím skôr, ako bude kultúrne leto. A chceli sme to stihnúť do súťaže, ktorá bola teraz v sobotu, previerky dobrovoľných požiarných zborov. To chodníky sa rozprávame v okolí. Chodníky priamo v areáli, ktoré sa nachádzajú, sú vlastne obnovené, sú spravené zo zámkovej dlažby, takisto aj tanečný parket, aj vlastne zmenili sme trošku oplotenie, ktoré bude tento týždeň dokončené, a sociálne zariadenia, ktoré boli vlastne v takom stave, ako boli, sú takisto vynovené, osadené nové misy, pisoáre, voda na novospravené, elektrika, lampy, všetko, ale vravím, to bolo z dotácie zo Slovenského fotbalového zväzu, kde som spracoval projekt a stáďa sme získali finančné prostriedky na tieto rekonštrukcie. No a čo je teda s tým projektom, s tým, nazvime ho, veľkým projektom? Ten veľký projekt je na posudzovaní, ako som už povedal, a čakáme na výsledok. Zatiaľ nemáme, že či sme boli úspešní, alebo nie sme úspešní, ale boli tam nejaké doplnenia potrebné, takže čakáme na konečný verdikt, že na posúdenie priamo z ministerstva. No a kedy by to malo byť, lebo už sme sa takto pred rokom rozprávali? Vtedy sme len spracovávali projekt, ten projekt bol podaný, takže najbližších, ja si myslím, mesiac, dva čakáme výsledok vlastne z tohto posudzovania tohto projektu. No a povedzme teda, keď to prejde, čo všetko si tam, alebo ste tam zapracovali, čo by sa malo teda opravovať? Mala by sa opravovať hlavne hlavná budova, jedná sa o zateplenie, výmena okien, kúrenia, elektrorozvodov, všetko, čo sa týka hlavnej budovy. Čiže na komplet. Na komplet by mala byť zrekonštruovaná budova. Tá od spodku, od pivníc, to nazvieme, až po strechu. Aj strecha, teda výmena strechy, či to aj v poriadku? Samozrejme, tam by mala byť aj výmena strechy, pretože je to vlastne kvôli energii. A vlastne by sa mala aj zatepliť aj strecha, obvodový plášť budovy, výmena okien, pretože sú tam tie okná zastarané, sú ešte drevené. A vrajím, palivová základňa by sa mala vymeniť, kotle, rozvody kúrenia, rozvody elektriky, svietidla, všetko, čo sa týka úspornosti energetickej. A je to projekt, je iba v úvodzovkách iba na tú budovu, a čo s tými ostatnými v tom areáli hneď vedľa, ja neviem, garáže a tak ďalej? Je len na tú budovu momentálne, pretože výzva bola postavená tak, ako bola postavená. Nemohlo to byť na iné vlastne tie budovy mimo, a tie budeme musieť rekonštruovať vlastne z vlastných prostriedkov. No a myslíš, že sa to stihne ešte tento rok? To neviem vôbec, lebo nemáme stále ešte výstup z ministerstva, že či sme boli úspešní alebo neboli úspešní, čo sa týka projektu. Posudzovania po formálnej stránke, pokiaľ mám informácie, je všetko v poriadku. Ďalej to išlo do ďalšieho kola na posudzovanie. No ale pravdepodobne ešte tam potom bude nasledovať nejaké výberové konania. Samozrejme. A príde asi jeseň a zima, a asi proti zime by ste to, myslím, nerobili. Pokiaľ mám informácie, vlastne tento projekt, pokiaľ bude podpísaná zmluva, vlastne
tak môže sa začať realizovať do 2 rokov. Tak je tam nejaký časový harmonogram, kedy sa nemusí sa to súriť, že musíme súriť to a robiť to hneď v zime, lebo by to bolo vlastne aj nelogické, aj nerentabilné. Dobre, a keď sa to teda zrekonštruuje a teda sám si povedal, že to ostatné by ste mali z vlastných financií, zaujíma ma hlavne treba napríklad tá tribúna, ktorá je dosť v zlom stave, aspoň teda na pohľad, neviem ako konštrukčne. Tribúna ako taká, niektoré murivá, ktoré sú tam, sa budú opravovať, hlavne tá stena, tá tiež takisto spadá do financovania zo Slovenského fotbalového zväzu a vlaňajší rok svojpomocne fotbalisti a starí páni fotbalisti vlastne ju zrekonštruovali, natreli a vlastne toto je spravené. A teda rátate aj s tým všetkým ostatným, s kolkárňou? Kolkáreň ako taká, čo sa vnútorných priestorov týka, je zrekonštruovaná, treba sa tam ísť pozrieť. Rekonštruovali sa tam aj vlastne sociálne zariadenia, je potrebné natrieť strechu a kolkáreň kompletne je zrekonštruovaná vnútri, či je to podlahy alebo obklady vnútornej, tam, kde sú dráhy. Tá je zrekonštruovaná, čo sa tohto týka. Čiže v podstate už tým pádom budete mať na komplet. Či chýba ešte nejaké oplotenie alebo také? Roboty na športovom areáli je stále čo robiť, rôzne skladíky a oplotenia. Najväčší problém máme s terasou, kde vlastne je havarijný stav, by som povedal, pretože ju podmýva, tam som dal vypracovať statický posudok a tu v prvom rade treba sanovať, pretože nám klesá a praská múr. No a my sme sa tiež asi pred rokom, možno už je to aj 2 roky, rozprávali, že na mieste kúpaliska, že má vyrásť nejaká kvázi hala. Čo je s tým? Chceli sme, aby tam bola hala a mali sme viac menej aj investora, ktorý si to neskôr rozmyslel a vlastne hala momentálne tam nebude z týchto príčin, ale hľadáme riešenia, ako by bol využitý tento priestor, pretože kúpalisko ako také, už som to niekoľkokrát spomínal, z dôvodu toho, že nemáme vodu, ako by sme vlastne ju napúšťali. Z pitnej vody je to veľmi drahé a nerentabilné, takže neprichádza do úvahy.